Ministerstvo školstva pre vás pripravilo. Tento videonávod je určený pre riaditeľov a zamestnancov stredných škôl a ukáže vám, ako pracovať s prihláškami, pri ktorých uchádzač uviedol záujem o prípravu v systéme duálneho vzdelávania. Ak by vám pri práci so systémom e-prihlášky chýbali odpovede na vaše otázky, dávame do pozornosti príručku, ktorá sa nachádza v sekcii Pomoc a podpora, všetky informácie pre stredné školy, užitočné odkazy. Po kliknutí na odkaz vás presmeruje na stránku ministerstva, kde si stiahnete príručku pre stredné školy, v ktorej máte spracované všetky potrebné informácie. Ak zákonný zástupca v prihláške uvedie, že má záujem o duálne vzdelávanie a vaša škola duálne vzdelávanie neposkytuje, prihláška sa automaticky označí ako neschválené duálne vzdelávanie. Ak vaša škola duálne vzdelávanie ponúka a žiak v prihláške označí záujem, postupujte nasledovne. V správe prihlášok vyhľadajte prihlášku označenú sivým banerom Duálne vzdelávanie a kliknite na tlačidlo Zobraziť. Po dohode so zamestnávateľom, ktorý spolu s vami rozhodne, či bude žiak do duálneho vzdelávania zaradený, nastavte v položke Označenie pri voľbe duálne vzdelávanie jednu z možností schválené duálne vzdelávanie alebo neschválené duálne vzdelávanie. Dohoda so zamestnávateľom môže chvíľu trvať, preto môžete označenie nastaviť aj po prijímacích skúškach. Prihlášku je možné označiť ako skontrolovanú aj vtedy, keď ešte nemáte duálne vzdelávanie definitívne rozhodnuté, no budete sa k nej musieť vrátiť a stav doplniť. Riaditeľ môže ako schválené označiť aj viac uchádzačov, než je kapacita duálneho vzdelávania a následne upraviť finálny počet podľa toho, ktorí uchádzači boli prijatí alebo neprijatí na strednú školu. Projekt je realizovaný a financovaný prostredníctvom Plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky.